Ahoj, ja som Mahony a dneska som si pripravil dvakrát Blaster Box od Topps Chrome. Je to ročný 2025, teda licencovaný. Každý blaster obsahuje 7 balíčkov po 4 karty. Môžeme sa hneď aj do toho pustiť. Tak, no a hneď tu máme prvého Joe Burrow za Cincinnati Bengals. Za Green Bay Packers tu máme Jaden Reed. Na retro Cooper DeJean za Philadelphia Eagles a za Green Bay Packers ruky Matthew Golden. Dáme aspoň to teda do slívy. Je to refraktor. V tomto teplodáko ťažko idú otvárať. Dobre. Trojfautanu za Pittsburgh Steelers. Za New York Jets je tu Jeremy Ruckert. Najee Harris za Los Angeles Chargers a pod ním je na pulzare za Lions Jake Bates. Kicker za Detroit Lions. Ďalej tu máme Myles Garrett za Cleveland Browns. Za Buffalo Bills je tu Keon Coleman. Na Ray Wave. Prečo je dole hlavou? Na Ray Wave. Alebo nebolo to Ray Wave? Je to Ray Wave. A David Montgomery. A pod ním bude za Indianapolis Colts Riley Leonard. Dosť je prehnutá. Pokračujeme ďalej. Stevie Avila za Los Angeles Rams. Za San Francisco 49ers je tu Ricky Pearsall. Bohužiaľ po zranení out of season. Čiže druhý rok si bohužiaľ asi nezahrá. Ďalej tu máme z retro a Michael Phoenix Jr. A na paralelke teraz neviem, toto je Letter Fractor. Paralelka Michael Pittman Jr. Tu je nejaká vadová. Tak, alebo že by chyba v tlači. Neviem teraz,
vyzerajú mi úplne inak. No neviem. Neviem, čo to je. Budem si ich musieť ešte asi skontrolovať. Boxy boli objednávané zo Smarty. Takže dúfam, že to nie sú od nich fejkové. Zabalené vyzerajú byť normálne. No, ďalej. Za Indianapolis Colts Jonathan Taylor, DeAndre Swift za Chicago Bears a v blízkej dobe budú Illinois Bears, ak sa nemýlim. Pod ním je Drake May na refraktore. A potom tu máme ruky za Saints Dennis Tussman. To je tiež refraktor. A Drake May na refraktore. Kyle Juszczyk za San Francisco 49ers, za New York Giants Dexter Lawrence II. Ďalej tu je Ray Wave zase dole hlavou, za Minnesota Vikings Will Richards alebo Richard a pod ním ruky Cam Ward. To je base karta. Takže ďalšieho kickera do parády. A posledný balíček z prvého boxu. Dak Prescott za Dallas Cowboys, za Kansas City Chiefs Chris Jones, no Fortune za Carolinu Panthers Tetairo a McMillan. No, pekný Fortune. A na Red, White, Blue Woody Marks za Houston Texans. Takže to bol prvý box a hneď sa pustíme na druhý. Ťažko otvoriť zase. Takže za Minnesota Vikings J.J. McCarthy, za Baltimore Ravens je tu DeAndre Hopkins, potom tu máme za Raiders a Brock Bowers,
na refraktore. Áno. A Jihad Campbell za Philadelphia Eagles. Tak, Brock Bowers, tight end, veľká hviezda. Las Vegas Raiders, len čo z toho. Ale prišiel tam teraz nový quarterback, takže to môže byť zaujímavejšie. Takže za Philadelphia Eagles Cooper Dijon, za Washington Commanders Bobby Wagner, Houston Texas a Joe Mixon, a na pozare Houston Texas a Christian Kirk. Na pozare Houston. Predtým sme mali na pozare, myslím, že Kickera z Lions. Tetavion Sanders za Carolina Panthers. Tam tu máme Carolina Panthers a Xavier Legret. Otočíme Ray Wave, Kansas City Chiefs a George Karlaftis. A pod ním bude rookie Moody Marks za Houston Texans. Xavier Worthy za Kansas City Chiefs. Za New Orleans Saints tu je Chase Young. Teraz rozmýšľam, on bol jednotka draftu, keď išiel do Washingtonu, Chase Young. Teraz nie som si istý. Pod ním máme Alchrom a Chris Jones za Kansas City Chiefs. A pod ním bude zase paralelka DeAndre Hopkins. A vyzerá to, že presne rovnako jak na tej predchádzajúcej karte. Tak, buď to je vada výroby, musím to skontrolovať potom neskôršie, alebo to je originál také isté. Ale vyzerá, že to môže byť aj originál. Dobre. Ešte 3 balíčky a máme tu Trevora Lawrencea za Jacksonville Jaguars, za Buffalo Bills Joshua Palmer, za Seattle Seahawks a Rick Woolen. A toto je refraktor. A pod ním ruky Green Bay Packers Matthew Golden, tiež refraktor. Vidieť tie odlesky, také farebnejšie. Posledné 2 balíčky. Jordan Mailata za Philadelphia Eagles, New York Jets a Breece Hall, Ray Wave do Philadelphia Eagles a bude to Cooper Dijon
pod ním Rookie, Dallas Cowboys a Tyler Booker. Na hlavu. Tak. A máme posledný balíček. Red, White, Blue sme nemali v druhom boxe, takže tu by nás to malo čakať. Takže Khalil Shakir za Buffalo Bills. Khalil Herbert za New York Jets. Legends of Gridon a Bo Jackson za Las Vegas Raiders. A v tej dobe to možno bolo ešte Oakland Raiders. A Red, White, Blue za San Francisco 49ers Jordan James. Tak, vyzerá, že to by bolo všetko. Dvakrát Blaster Box. No, nič také extra veľké nepadlo. Ani žiadny limitík, nič. A možno najviac ma tak asi potešil toto ruky Tyro a McMillan na Fortune. A samozrejme aj Drake May je na refraktore. A vám ďakujem. Vidím, že aj sa trošku tam odrážam, ale už hádam to až tak veľmi nevadí. Kvalitu videa si skontrolujem a dúfam, že to bude všetko v poriadku. Tak sa lúčim, čau.